Ahojte, ja som Lukáš a toto 10-jadrové monštrum sa volá Verne Apollo Light. Mať nadúpaný telefón za relatívne málo peňazí bolo pred pár rokmi doslova nemysliteľné. Na výber ste mali síce lacné, no plastové odrezky toho, čo bolo príliš staré pre vtedajšie vlajkové lode. Čajový odvar sa vďaka novým čínskym výrobcom zmenil na poriadne silný a ostrý vývar. Toť príbeh Verne, mladej čínskej spoločnosti, ktorá za krátky čas na trhu predstavila niekoľko pôsobivých modelov. Apollo Light aj napriek výkonným komponentom svojou výbavou spadal len niekam do stredu. Práve cena do 200 € za čínsky telefón je pre ľudí azda najlákavejšia. Možno aj preto sa Apollo Light teší takému veľkému záujmu. Ja som ho teda prirodzene musel vidieť a zistiť, či je to pravda. Preto som sa spojil s obchodom gearbest.com, ktorý mi jeden zaslal na testovanie, za čo som veľmi vďačný. Tak ako vždy, odkaz, kde si Apollo Light môžete kúpiť, je v popise videa. Čo teda stojí za jeho úspechom? Sú to špecifikácie, cena alebo dizajn? Poďme sa na to pozrieť. Ak sa vám video bude páčiť, nezabudnite mu dať palec hore a začať odoberať môj kanál. Ak dosiahnem 100 lajkov, druhé video pripravím ešte tento týždeň. Držte mi palce. Hneď na prvý pohľad a omak ma zaskočila jeho kvalita spracovania. Povedal by som, že kvalitou sa dokáže vyrovnať, ak nie aj predbehnúť OnePlus 3. Jeho kovový rám je precízne vyrezaný a v ruke sedí skutočne ako uliaty. Pustíme sa ale rovno do toho, čo tvorí model Apollo Light takým žiadaným. Pozeráte sa na 5,5 palcový Full HD IPS displej prekrytý 2,5D sklom Gorilla Glass 3. To znamená, že na každom jednom palci nájdete 401 maličkých pixelov pre čo najostrejší obraz. Vo vnútri tyká nový 10-jadrový procesor MediaTek X20. Možno sa pýtate, či viac jadier funguje podobne ako viac pásikov pri Adidas. Nie je to ale celkom tak. Procesor vo vnútri Apollo Light je rozdelený na skupiny jadier podľa toho, o akú situáciu sa majú postarať. 2 výkonné jadrá majú na starosť náročné aplikácie a hry, 4 stredne výkonné jadrá sa starajú o bežný chod zariadenia a 4 najslabšie a zároveň energeticky najmenej náročné jadrá sa zapínajú vtedy, keď vypnete displej. Procesoru sekunduje grafický čip Mali T880 MP4, nechýbajú ani 4 GB RAM a 32 GB úložisko s možnosťou rozšírenia o ďalších 128 GB. Na zadnej strane nájdete 16 megapixelový senzor od Samsungu s technológiou ISOCELL. Nechýba ani duálny blesk a schopnosť natáčať 4K video. Na prednej strane je zas umiestnený 5 megapixelový fotoaparát. Papierové špecifikácie sú síce zaujímavé, no ako sa tento telefón správa v reálnom svete? Do Apollo Light som teda vložil testovaciu SIM kartu a využíval som ho čo najčastejšie ako sa dalo. Pri používaní bežných funkcií som nenarazil ani na jeden zásek, čo ma pravdu povediac celkom zaskočilo. Predsa len Verne nemá až toľko skúseností s optimalizáciou systému. Apollo Light ide ako raketa aj vďaka tomu, že neponúka zbytočne prečačkanú nadstavbu. Do rúk sa vám dostane takmer čistý Android s veľmi malými zmenami. Pri hraní ma priam ohromilo, ako každá jedna hra išla presne tak, ako to navrhli jej tvorcovia. Bez jediného zaváhania. Kombinácia krásneho displeja a výkonných špecifikácií sa tu ukázali v tom najlepšom svetle. Ak telefón chcete aj na hranie, Apollo Light je skutočne tá správna voľba. Predtým ako sa pustím do fotoaparátu, by som chcel spomenúť aj snímač otlačkou prstov umiestnený na zadnej strane. Nejde síce o úplne najrýchlejší kúsok, je však dostatočne presný na to, aby ste sa naň mohli spoľahnúť a bežne ho využívať. Nad ním už nájdete spomínaný 16 megapixelový fotoaparát so schopnosťou natáčať 4K video a PDAF technológiou pre čo najpresnejšie zaostrovanie. Na papieri opäť veľká paráda, tak som sa vydal otestovať, či veľké slova v tabuľke špecifikácií aj niečo znamenajú. Popravde, mal som zmiešané pocity. Zaostrovanie je skutočne poriadne rýchle, telefón nemá problém zaostriť ani pri situáciách s nedostatkom svetla. Na druhej strane, tam má problém samotný senzor s objektívom, ktorý musí spúšť nechať otvorenú o čosi dlhšie, než by bolo ideálne. To spôsobuje, že z telefónu sem tam výjdu rozmazané zábery alebo snímky, ktoré už nie sú tak detailné. Keď si však zvyknete, nebude vám to robiť žiaden problém. Na spodku telefónu nájdete stereoreproduktory, ktorých kvalita sa dá zhrnúť do jedného slova. Dostatočné. Neočakávajte teda Boom Sounds HTC, pretože ten nedostanete. Chýbajú im basy, nie sú príliš hlasné a celkovo si radšej zaobstarajte malý Bluetooth repráčik.
Medzi reproduktormi sa nachádza aj USB-C port určený pre nabíjanie 3180 mAh batérie. Verné Apollo Light mi na jedno nabite bežne vydržal približne 2 dni bežného používania, pri smartfónoch teda nadštandard. Keď sa batéria vybila, vďaka technológii rýchleho nabíjania, ktorú Apollo Light podporuje, sa jeho batéria na 50% nabila približne za 30 minút. Tak tu ho máte, čínskeho draka, ktorý sa snaží preraziť perfektným pomerom ceny a výkonu. Za svoje ťažko zarobené peniažky dostanete skutočne krásny displej, bezchybný výkon, výbornú výdrž batérie, prémiové spracovanie konštrukcie a podporu microSD kariet, ako aj 4G frekvencií. Ak dokážete ožiliť fotoaparát, ktorý sa nevyrovná Galaxie 7 alebo iPhoneom, Apollo Light si priam zamilujete. Ak sa vám toto video nepáčilo, nezabudnite mi dať vedieť stlačením palca dole. Ak sa vám ale naopak páčilo a chceli by ste ich vidieť čo najviac, stlačte palec hore a začnite ma odoberať. Pre mňa to veľa znamená a vy dostanete najčerstvejšie videá čo najrýchlejšie. Ja som Lukáš a vidíme sa v ďalšom videu.